Pomaly kráčam za predsednícky stôl. Tu dnes sedeli naši papaláši. Tu a stadiaľ to riadili. Odchádzajú tri. Odchádza Matíčková, Čavojová a Plevíková. To boli tie tri, čo vyrušovali. Dobrý deň. Pomaličky. Pomaličky sa to tu vyľudnilo. No a živý vstup si dám. A ešte na záver zostal človek, ktorého som dnes pochválil dvakrát. Dnes som dvakrát pochválil Juliusa Jakaba a to je u mňa zriedkavé, lebo ja nerobím to, čo robili fašisti z LSNS. Oni keď vystúpil Miňko Mazurek, tak všetci, Miňo, veľmi krásne si to povedal. Súja mu hovoril, ako krásne to povedal. A oni si tak robili ňu. Ale dnes som dvakrát pochválil tohoto muža, lebo mu išiel ako píla. Ahojte. A teba poprosím, aby si zhodnotil tak nestranne. Tak si v opozícii, tak to nebude nestranne, ale nie, že nestranne, ale ja si myslím, že toto je spravodlivý človek. Takže, prepáč. Takže zhodnoť ten týždeň. Týždeň? Ja zhodnotím asi tieto posledné momenty. A opýtam sa vás tak. Koľko vám trvá, kým zarobíte 6 000 eur mesačne? Bo týmto poslancom, všetkým, ktorí tu nie sú... teraz tu neboli. Trvá mesiac. Mesiac im to trvá, kým zarobia 6 000 eur z vašich daní. Ale oni to majú aj vtedy, keď nechodia do roboty. A teraz neboli títo poslanci, hlavne koaliční, lebo oni proste sa vytratia a sú si na chatách, na dovolenkách. Videli ste jedného, ako sa vracal prvým letom, ktorý repatrioval tých ohrozených vojnou z Ománu. Myslím, že to bol pán poslanec Vážny zo Smeru, tak bol pekne opálený. Tak oni proste takto si užívali mesiac voľno a hovorili, že to je kvôli jarným prázdninám. Teraz prišli do roboty len niektorí z nich na 4 dni a majú ďalšie 3 týždne prázdnin. Ja sa vás pýtam, prosím vás, voliči Smeru, Hlasu, SNS, alebo ak takých poznáte vo vašom okolí, ktorí týchto ľudí volili. Pozrite si, akú odvádzajú prácu. Je na to napríklad stránka polidata.sk, môžete to kdekoľvek nájsť. Pozrite si, ako tí poslanci za tie peniaze odvádzajú prácu, lebo zákony vo váš prospech neschvaľujú žiadne. A ešte tu ani nesedia. Pozrite si, že niektorí z tých koaličných poslancov nepovedali ani jedno jediné slovo už viac ako rok. Oni tu len sedia a stláčajú tlačítka a príjmajú totálne sprostosti, ktoré škodia vám a škodia celému Slovensku. Toto už nikdy nemôžete voliť, prosím vás. Povedzte to všetkým, ukážte im to. Takýchto ľudí už nikdy, prosím vás, nevoľte. Pokiaľ chceme, aby na Slovensku zostávali naše deti, aby sme s nimi netelefonovali cez polku sveta, aby ste sa na vnúčeta nepozerali takto cez obrazovku namiesto toho, aby ste ich mohli pohľadiť aj s nimi na výlet, tak už nikdy nemôžeme dopustiť, aby títo ľudia boli pri moci. No a ja som dneska povedal, verejný sľub som dal, že keď ho tretíkrát pochválim, budem ho voliť. Tak nechcem ho teraz pochváliť. Nechcem voliť. Nie, tak ja tam mám, počkaj, však tam sú iné kvality, tam je Bužo, Polák, Pročko, ja budem voliť sám seba. Máme super poslancov. Ale dneska bol naozaj Julo Jakab výborný. No a musím povedať, že sa udialo presne to, čo som očakával. Oni si predradili, a to sme ešte nepovedali, že oni si predradili zákon, ktorý zbabrali na ochranu oznamovateľov, zrušili úrad na ochranu oznamovateľov a predradili si ho. Takže jeden deň, ktorý vyčlenili našim zákonom, ktoré neboli predložené viac ako rok, tak celý deň, aby si svoj zbabraný zákon... Chlapci, dovidenia! Aby si ten zákon napravili, tak nám urobili. No a my sme prišli ako Hnutie Slovensko úplne na záver so zákonmi, teraz na piatok. Začali sme zhruba o 12:30, začali naše zákony. No a prešli sme z tých 37 našich zákonov, ktoré už rok nepredložili 2. Zhodnotím celý týždeň. Vládna koalícia si napravovala zbabrané zákony. Predkladajú zákony, ktoré pomáhajú im. Opozícia, každý jeden zákon, čo tu predkladala, skvelý zákon. Naozaj, či to už je PSK, či to je už Hnutie Slovensko, či je to KDH alebo SAS, skvelé zákony. Som zvedavý, koľko z tých zákonov príjmu.
Ale bomboník celého je, keď Žiga povedal, že preto sa nepredkladali naše zákony, lebo vraj sme ich nechali prepadávať. Takže rok sa nepredkladali naše zákony a vraj preto majú poslanci mali 8 týždňov voľna, lebo boli prázdniny pre deti. Tak to bola správa, ktorá odvalí dekel každému slušnému človeku. Majte sa pekný víkend, no a ja sa vám budem prihlasovať. Idem teraz aj ja na víkend do Haliče, takže idem, vám tu poviem, píliť drevo. Majte sa.